Rybečka, víš, že mi to bude pekný Mikuláš. A koľko veľa slavitostí do nesie. Rohý, len rohý. Napísala, že môj taťka napísala. Dobra, som si mi. Nie, Dobrý večer, detičky. Aj malý, aj večer. Dobrý večer, rodičia. A ti správne ideme do tej rakovice, lebo sme aj blúdili. Ideme peši, keď snežíka není, sánky nemôžeme na soboti, a tak ideme peši. Už aj náš došky volia, ideme si sadnúť. Čerpnúť za mnou. Nechajme sa použiť. No, držala. Aj zanebala. Veľkú bradu ty už máš, keď si tu bol naposledy, doniesol si veľké dary. Teraz si tu zas, veľký Mikuláš. Pekná básnička, len pokračuj ďalej. Bude si spisovateľ. No kto sa ešte nebojí? Simonka. A dačo povie? Malé deti, poďte sa, no hýbaj. Maťko, si taký šik. Maťko, poďte sa. No nič, ja idem vyberať. Simonka, či Lauri, poď sem. Ty pôjdeš hneď, pôjdeš. Super. Doberaj sestričku, nie? Áno, a tam má, Laurika tam má sestričku, ako sa volá sestrička? Veronika, to Mikuláš dáme aj sestričke však. Zaspievame. A či chce zarecitovať? Hej, básničku necháme. No a pekne, čo píti? No na budúce nikoli. No, ďalší. No hýbaj, mladý, spáď. Poď, aha, Ujo Mikuláš ti dá čokoládky. Poď, raký pekne. Poď, bude si doma vystreľovať, poď. Neboj sa, dvoj. Povedz Ujovi Mikulášu najprv, ako sa voláš, koľko máš. Koľko máš rokov. A vieš aj ďakú básničku, alebo pesničku. Ja som bojím. A čo? No, rozli si si. A čo? Povedz, skoro. Na budúce mi povedz. Ale vie on pekne. No, ale skús, no. Začni. No.